dokonalý relax za domom. Tu máme predstavu, že by sme inštalovali jacuzzi. To je výrivá vaňa. Výrivka bude priamo v rohu, pretože to má viaceré praktické výhody. Je tam najviac slnka a okolo toho priestoru môžeme vytvoriť naozaj peknú kompozíciu. A anielský pokoj. Najvyšší čas, aby ste sa chlapci pustili do práce. Áno, to bolo kecania. Nová záhrada v nedeľu o 15:50 na Jojke.